Ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, milí hostia. Skutočne srdečne a úprimne vás všetkých vítam v galerijných priestoroch Geologického múzea v Humennom pri príležitosti otvorenia výstavy 13. komnáta akademického maliara Andreja Smoláka. Zvlášť srdečne medzi nami vítam pani Janu Láhovú, poslankyňu Národnej rady Slovenskej republiky a primátorku mesta Humenné, ktorej mi dovolte aj teraz formálne, neformálne poďakovať za krásne ocenenie, za cenu primátorky mesta, ktorú sme dostali v rámci pamätníky mesta Humenné, a myslím si, že pani primátorka aj dneska vidí, že akcie, ktoré robíme, ona to veľmi dobre pozná, sú také, ktoré nerobia hanbu mestu Humenné ani na všetkým vlastným produktom. Ešte raz srdečná vďaka, pani primátorka. Poprosil by som kurátora tejto výstavy, pána doktora Emila Semancu, aby nám povedal niekoľko slov o výstave, o tvorbe nášho autora dnešného. Nech sa vám páči. Tak prv, kým poviem o tvorbe a autorovi, ja by som sa chcel poďakovať pani primátorke, že v podstate stojí aj za pozadí aj za touto výstavou a že vychádza vo strete aj umeniu a kultúre Humenného. Dúfam, že to tak ostane, aj natrvalo a že bude vždy s nejakým spriazňou vnímať po tomto meste. Vám väčšine predstavovať tvorbu Andreja Smoláka je ako keby som vám mal hovoriť o tom, ako sa varia vajíčka na tvrdo. Všetci veľmi dobre poznáte, z akých prámeňov, z čoho a ako Andrej komponuje a vytvára svoje diela. Pre mňa je toto naozaj tiež istým spôsobom mimoriadna udalosť, lebo po 50 rokoch znovu stojím na miestach, vlastne odkiaľ sme začínali. Takže si s tým dojatím, ale s väčším takou priazňou a úprimnosťou som rád, že sa môžem znovu stretnúť s rodákmi, s krajami z Humenného. To isté môže povedať aj Andrej, že rád prichádza sem, lebo on to má aj v rodnom liste. Takže jedna pekná vec. Keď sme pred 2-3 dňami s pánom riaditeľom koncipovali alebo rozmýšľali o týchto priestoroch, o tejto výstave, postavili sme projekt na tom, že predstavíme to posledné, čo Andrej namaloval, to znamená 13. komnatu a okrem toho 7 hriechov, ktoré sme predstavovali na viacerých výstavách v tomto roku, pokiaľ viem. Otvárali sme podobné kolekcie vo štátnej knihovni v Košiciach, u pána prezidenta Kašparoviča v sale Terenej v Bratislave. No a vždy pri tom zazneli isté podobenstva, obrazy, ponášky alebo odkazy na to, odkiaľ z čoho pramení Andrejova tvorba. Keď sme pred chvíľočkou v Karpatii otvárali výstavu našej kolegynky Jarky Veľkej, sme hovorili, ako ona vytvára alebo komponuje svoje obrazy. Čiže najskôr si urobí precíznu, realistickú maľbu, ktorá je odkazom na isté slohové štýly obdobia od renesancie, Quattrocento, Cinquecento, Barok a ďalšie smery rokoko. Takže Andrej má trošku inú tvorivú metódu, ja som až opačnú metódu. Andrej zo štruktúr, ktoré vytvára istým spôsobom svojou tvorivou metódou, potom sa snaží vyňať istú realistickú podobu, v ktorej nachádzame množstvo zaujímavých vecí. Sú tam odkazy na prírodné motívy, samozrejme, ale je tam množstvo všelijakých iných bytostí a najmä žena, ktorá jeho tvorbe dominuje. Ja by som nechcel dlho hovoriť o tom, prečo je to tak. Keď som predstavoval jeho tvorbu na tých výstavách, ktoré som spomínal, hovoril som o istom prepojení na tvorbu Renoira. Renoir je ako veľký impresionistický maliar a keď sa mi mnohí čudovali, prečo nachádzam až takýto ďaleký odkaz, tak aspoň jednu vec. Renoir, ako viete, žil dlho sám, aj Andrej žije istý čas dlho sám a
jedna z obdivovateľiek, teda pána Renoára, ktorá sa nemohla nejako dostať k nemu bližšie počasie, konštatovala, že on vlastne sa ožení s každou ženou, ktorý sa dotýka jeho štiepiec. Ja si myslím, že toto podobenstvo platí 100% aj na Andreja a možno počasie, tak ako aj Renoir, v tom sa hovorí, aj on nájde ten šťastný životný prístav. Tak všetci mu to želajme, najmä teraz, keď je na prahu čoho? Zrelosti, také životnej zrelosti, keď už vie, čo v živote chce a určite vie aj ako to dosiahne. Tak ja by som ti chcel, Andrej, aj v tejto jubilejnej výstave, ktorá sa mi zdá, že naozaj je takým pekným pozdravom rodákom krajanom, poblahoželať, aby ti dlho slúžila tá tvoja imencia, mužná sila a tvorivá imencia. Teraz